Aj tento rok Mestská knižnica v Žarnovici zorganizovala pre najmenších valentínske tvorenie. Deti s mamičkami si mohli pripraviť k blížiacemu sa sviatku svätého Valentína darčeky pre svojich najbližších. V utorok po obede v čitárni knižnice vytvárali vlastné valentínske pozdravy pre rodičov, valentínske slámky či poháriky, alebo si zabaliť a darovať krásne voňavé mydielka, ktoré im pripravila teta Veronika. Valentínske tvorenie má aj svoje pokračovanie. Presne o týždeň na Valentína sú už nahlásení prváci zo základnej školy, aby si takisto niečo vyrobili a obdarovali svojich najbližších.